Jeruzalem, mesto sveté, kde slniečko žiari zlaté, na Libanonoch pierach. Kde sú burky, bujné paše, stoliky a salaše, majú mlieka hojnosti. Stichu dobrý Betlehema, kde pastierstvo v noci nemá, je svornosti. Hľadcikajov pochádzame, tam rodisko svoje máme, tam je naša očina. Poďli, Páne, poďli s nami, aj s našimi ovečkami. Poďli, Páne, poďli s nami, pokoj tomuto domu. A všetky, čo v ňom bývajú. Počúvajte, ľudkovia milí. Srdečne vás zdravím práve v tejto chvíli. My k vám prichádzame z kraja našeho, srdečne želáme pokoja svätého. Venujte nám teda trochu pozornosti. By sme vám porozprávali niečo z tejto radostnej udalosti. Čo sa v meste našom stalo, nebo nám Spasiteľa dalo. Tú udalosť narodenia jeho chceme vám predstaviť dla písma svätého, keď Kristus Pán sa narodil, aby nás z hriechu a neverí vyslobodil. No dovolte nám pekne po poriadku zaspievať pesničku názvu Srdcu sladkú. Pri Betleme nastávaši, tam sa ovce dobre pasli, poďme, že my bratcovia na ostrovky zelené, budú sa nám ovce pásť, budú sa nám ovce pásť, môžeme si oheň pásť, môžeme si oheň pásť, môžeme si zaskočiť, môžeme si zaskočiť, aj obuškom zaskočiť, aj obuškom zaskočiť. Ľudkovia milí, ako sami vidíte, my sme teraz toho pastierského, ale pochádzame z rodu preslávneho. Náš staročký otec pre paštierské činnosti dožil sa v národe kráľovskej hodnosti. On ovce nepasie, len v kolibe sedí, kožuchy obšíva a ešte sedí. Náš ďalší brat sa do kumov volá, ale volá ešte nie je volá. Od rána do večera ovce paši preháňa a divú zver valaškovo stáda odáňa. Fedor aj s Junákom, to sú bratia moji, když sa pretekajú, kto sa prv podvojí. No ale po poriadku, teraz sa mi žiada zavolať nášho najmladšieho, aby zvedati, čo má nového. Junák! Pokoj tomuto domu. Ale ideme, bratku. Na čo si ma bratku z takú volal? Vítaj, Junák. Ty z rodu našeho. Rýchle porozprávaj, čo máš nového. Aj mne sa žiadalo byť čím skôr s vami, ale som sa dlho bavil za horami. Bo som dom pocestným ukázal cestu a odpravidil ich až k samému meči. A keď sa nebál, tak sa medzi nimi rozprávať sa s nimi ako s príbuznými. A čoho som sa mal báť? Povedze mi, bratku Stachu, veď ja som tak není ako ty hneď strachu. Ty si ako zajac, ktorý keď zlozočí, hneď do diery skočí. Pokoj tomuto domu. Aj tebe, bratra. Nuž, valasi môj, čo sa to rozprávate? Čo za čudnú reč tu máte? Či Junák zadajú niečo nového? Že tak pevne načúvate jeho? Ach, otec, či nevieš, čo sa u nás robí, že toľko cudzincov cez Betlehem chodí? Veď toľko je v našom meste ľudu, že snáď po salašoch nocovať budú. No neviem. No keď už ani bača nevie, čo sa u nás robí. Zavolajme Kuba našeho, či on snáď nevie, čo o svete nového. Povedz nám. Pokoj tomuto domu. Aj tebe, bratku. Tak je, bratia moji, lobsta od cisára Augusta bol vydaný, by mocnárstva jeho ľudov spočítal. Sám som sa nazdával, že ten ľud neznámy sťa nepriateľ prešiel našimi horami. Ale nech Junák nám toho trošku viacej povie. Prečo včera neskoro na Salas prišiel? Jednoznačne, bratia moji. Včera, keď som ovce pásol, nad Betlehemom taká veľká hviezda sa zjavila, až mi moje ovce vyplašila. Po všetkých húštinách a kríkoch sa rozleteli, aby som ich našiel, na to som ja mal. Tak je, pravdu vraví, aj ja som čosi videl, nemalo to pera ani krídel. V povetrí duchovia lietali, novú novinu oznamovali. A preto ti mi ovce zavrátil.
Daj mi pokoj, ja som rád, že som sa v zdraví na Salaš vrátil, veď som skoro krv pse potratil. Už 3 dni a noci sa mi dobre nespalo, bo sa mi stále čosi snívalo. Aj by som si pospal, ale kto nám teraz ovce do košiara zaženie? Kubo, ovce! Ale čo som ja, tvoj strážny pes Dučo, aby som ti ovce strážil? Kubo, ovce! Ale daj mi pokoj s ovcami. Ja ti nebudem pohoľa v betlehemských dolinách naháňať. Ja mám aj iné statky na starosti. Mám ja 100 chlievov a 1 prasa, 4 mačky a 1 kotného psa. Poviem vám pravdu, krávy sa mi nevedú. Mám len 1, ale aj tá je taká chudá, že keď v maštali stojí, musím ju kolom podopierať, aby nespadla. Ale čo sa budem ja s vami tu naťahovať? Mám dovačku, tabačku, zapalím si vás hajačku. Slušne, valasi moji, sa tu dohovárajte a proti sebe nič nemáte, bo už ťahne nad zemou tá nočná tieňa, z vášho hádania ma bolí hlava. Pred spánkom si zaspievajme, nášmu Bohu vďaky zdajme. Deň po minul, noc nastáva, všade ticho panuje. Ponad hory mesiac stáva, nad hviezdami kráľuje. Na pokoj sa všetko strojí, temnou prácou zmorel. Všetko čuší na pokoji, aj to nemesto reč. Aj my pokoj tiež hľadáme, na łožko sa ukladáme. Zostaň, Pane, medzi nami, aj s našimi ovečkami. Brat, Valasi, počujete? Tak sa mi zdalo, že niekto spieva. Kto ti len sníva, že ten starý barán v košiari si zýva. Iste sa mi to snívalo, veď už 3 dni sa mi dobre nespalo. Ale teraz naozaj znova počujem tie ľubezné hlasy, čo prespevujú na našom Salaši. Fedore, nebol to lesen, bo ja som počul tú anielskú pieseň. Anieli nám zvestujú Božiu voľu oznamujú. Vstavajte, valasi, a poslúchajte, čo sa deje pri Salaši, len zaspívajte, že Tak je, bratia, poďme do Betlema, čo anieli nám zvestovali, to dnes v noci sa stalo. Narodil sa Spasiteľ všeho sveta, vykupiteľ. Tak je, v Betleheme nový pastier sa narodil. Poďme sa mu pokloniť a zoberme mu aj dáru svoje. Vykročme smelo k mestu Betlem, vezmime dary a oferujme nemu. Nech biedne netrpí to pachuľa malé, ktoré si tam leží na tej tvrdej slame. Jasno, jak wieczary, na widok
Vlasy, na oferu. Ježiško, ja ti oferujem takú jačerničku, čo ti sama vyskočí na pamäť. Milý Ježišku, ja ti oferujem takú klobásu, čo ťa 3-krát do nej opášu. Milý Ježišku, ja ti oferujem brúdku syra, by ťa vychovala Mateša vtedila. Ježišku, ja ti oferujem smrtku baraniny od starého bátu, to ty viac nepríjmi. A čo ti mám, Ježiško, starý klubo obetovať? Ja už nič nemám. Obetujem ti ja kúsok kožušiny, aby ťa zohriala na miesto pevy. na tie vianočné hody, aby ste mali toľko mlieka, koľko vody.
aby ste mali maslo žlté ako kvet, aby vám zavidel celý svet. Spokojne. Vinšujem na to Božie narodenie, šťastie i zdravie a od Boha požehnanie. Nech vám dá ten nasledujúci rok šťastlivo prežiť, lepšieho dožiť. Hojnejšie, pokojnejšie, v záhrade úrodnejšie. U ľudí milosti, od Boha lásku, milosť. Co dole z Božia ovociny, na pôde klobásu i kus slaniny. Aj šťastia v truhlici i peniaze v pokladni. Tu vám ja vyšujem v tom časnom živote a potom, po všetkej tej časnej dobrote, slávu nebeskú aj korunu anielskú. Vinšujem a na stole klobásu čujem. Dajte mi z nej ochrnať, budem vám určite vinčovať. Vinšujem a na peci koláče čujem. Dajte, že ich dolu, zjeme ich spolu. Ešte máme dodať nejakého slovíčka, nech u vás na stole nechýba spiska slivovička. A keď toto všetko zachováte, iste si poviete, že biedy nemáte. Vinšujem vám všetky vinše na môj rok neviediš. Zasa sme dožili tie radosné sviatky, ktoré nám tak sladia tento život krátky. Pritom ja radosť svoju vyslovujem, že vás všetkých tie radosné vianočné sviatky pekne pozdravujem. Vinšujem vám na 100-krát teplé slnko nad domovom, dobré skutky s dobrým slovom, zdravia šťastie akurát, aby vás mal každý rád. Vinšujem vám krásne Vianoce, aby ste mali plné truhlice. Mesa, múky aj peňazí za hodinu 300 razy. Tak vám Pán Boh pomáhaj. Aniel pokoja nech medzi vami prebýva a láska Krista Pána nech u vás spočíva. A ja vám vinšujem tieto vianočné sviatky Pána Krista narodenie, dobrého zdravíčka a na stôl chlebíčka, do duše radosti a do srdca svatosti. Na Vianoce všetko stíchne, nech vám Božie dieťa vdýchne. Pokoj, radosť, dobrú vôľu a nielen v túto svetú chvíľu, ale každúčky deň v roku nech vás drží kolo boku.
srdca, Betlehemská kasa.